Aká irónia. Mikloš, Dzurinda a ďalší z SDKU hovoria o zodpovedných rozhodnutiach pre Slovensko, volajú potom, aby bolo na Slovensku viac práce. Veď je to práve táto politická strana SDKU-DS, donedávna líder pravice, ktorá pripravila ľudí o prácu, o slušnú mzdu, ktorá pripravila ľudí o sociálne istoty, ktoré sme tu poznali po druhej svetovej vojne. Vážení priatelia, ja nie som tu preto, aby som tu pred vami hovoril o sloganoch jednotlivých politických strán. Máte toho plné schránky poštové. Máte to na billboardoch a permanentne televízie gumujú nám všetkým mozgy, rozum a vtláčajú nám tieto nezmysly. Ja to hovorím preto, že všetci, takýto výrok sme mali aj v minulých parlamentných voľbách, všetci 20 rokov sľubujú a kradnú. 20 rokov sľubujú a kradnú. Vážené dámy a páni, vážení priatelia, prečo idú komunisti do parlamentných volieb? My sme všetci v komunistickej strane obyčajní ľudia, niektorí sú dôchodcovia, niektorí sú pracujúci. Živíme sa svojou poctivou prácou a nesmierne nám záleží na budúcnosti tejto našej krajiny, ktorú budovali naši starí rodičia a rodičia. Ja si dovolím veľmi neskromne povedať, keď vnímam politické spektrum na Slovensku, že komunistická strana Slovenska je jedinou skutočne ľavicovou politickou stranou. A teraz sa to pokúsim zdôvodniť. Je Smer, sociálna demokracia, ktorý má veľmi fešáckého, veľmi inteligentného lídra Roberta Fica ľavicovou stranou? Je vo svojom populizme. V tom, čo hovorí nám, obyčajným ľuďom. Vodu kážu a víno pijú. A zda si myslíme, že vianočné príspevky, vianočné dôchodky, ktoré dali za vlády sociálnych demokratov našim dôchodcom, boli postačujúce, riešili zložitú situáciu našich dôchodcov, keď ceny tovarov a služieb niekoľkonásobne rástli. A zda bolo koncepčným riešením, keď v zdravotníctve zrušili tzv. Zajacové 20 korunáčky, ktoré sme platili v lekárniach a v nemocniciach, okoľko viac platia tí, ktorí majú cukrovku, kardiologické alebo srdcové ochorenia a ďalšie ochorenia. Okoľko viac aj za Ficové vlády platili naši spoločania za lieky a zdravotnú starostlivosť. Je podľa vás ľavicovým riešením, keď práve vláda sociálnych demokratov, vládna koalícia, ktorej predsedali sociálni demokrati, spoplatnila vysokoškolské štúdium? Je ľavicové to, keď politický subjekt, Smer sociálna demokracia, ktorý vládol, posielal naďalej našich vojakov hájiť záujmy svetového kapitálu do Afganistanu a do Iraku? To je v rozpore s ľavicovou politikou. Ak budem ešte ďalej konkrétny, Robert Fico vyhlasoval predtým, než sa stal premiérom, že keď budú vládnuť, jedna z prvých vecí, ktorú urobia, bude tá, že zrušia rovnú daň. Prečo tak neurobili? Hovorili o tom, že sa pokúsia získať väčšinový podiel akcií strategických podnikov, ktoré boli štátne, do rúk štátu. Prečo tak neurobili? Ich vláda je poznačená mnohými kauzami, rozkrádaním, ktoré bolo obdobné ako predošlá vláda Mikuláša Dzurindu. Aká je na Slovensku ešte ľavicová strana? A zda hnutie 99%, ktoré neskutočné prostriedky vynaklada na predvolebnú kampaň a presvieča nás, ľudí, o tom, že oni sú tá strana, ktorá chcú hájiť práva 99% obyčajných ľudí. 99% obyčajných ľudí. Táto strana, to málo kto vidí alebo nechce vidieť, je financovaná práve tým 1% ekonomickými skupinami, finančnými skupinami. Nie je to ľavicová strana, prosím, nenechajme sa oklamať. A zda strana demokratickej lavice je ľavicovým subjektom, ktorá je financovaná tými istými ekonomickými kruhmi ako hnutie 99%. Vážení, budem neskromný. Na slovenskej politickej scéne nie je iného ľavicového subjektu, ako je KSS.
Aby som bol presný. My sme sa z hľadiska zodpovednosti voči tejto krajine, voči tomuto národu rozhodli ísť do parlamentných volieb. Za vlastné prostriedky, za používanie vlastného času, vlastných síl a vlastného úsilia. Chceli sme postaviť pred občanov kandidátku solidných ľudí. Chcem aj tu povedať, ja som nesmierne rád, že sa do nášho boja, do spoločného boja zapojilo aj Združenie robotníkov Slovenska, ktoré vedie predseda Jan Lupták. My nie sme požierači ľavicových strán. My chceme vytvoriť partnerský priestor pre všetky skutočne ľavicové subjekty, ktoré sú mimo parlamentu, ktoré tu pôsobia, ťažko pôsobia. My chceme vytvoriť priestor pre ľudí, ktorí ľavicovo zmýšľajú, ktorí sa dokážu stotožniť s programom Komunistickej strany Slovenska. Toto úsilie vyvrcholilo v tým, že sme vytvorili takúto kandidátku komunistov, nekomunistov, ľudí, ktorí podporujú program Komunistickej strany Slovenska. My ponúkame, vážení priatelia, alternatívu pre Slovensko. Náš program sme nazvali programom záchrany Slovenska. Pretože naozaj my sme už na konci istej cesty. Pokiaľ sa nepreberieme, pokiaľ sa nezobudíme a nepostavíme z kolien na nohy, vážení priatelia, my, ako tu stojíme a sedíme v tejto miestnosti, budú si s nami robiť naďalej, čo chcú. Povedzme dosť. Čo núkame my komunisti? Alebo začnem ešte inak. Čo je najväčším problémom slovenskej spoločnosti? Že nemáme peniaze. Štát je bezzubý, nemá peniaze. Prečo tento štát nemá peniaze? No pretože ho rozkradli tí páni, ktorí dnes sa snažia balamutiť tento národ. To je poprvé. Dnes, po druhé, tu pôsobia nadnárodné spoločnosti a predstavitelia aj súčasnej vlády hovoria o tom, že vytvárajú pracovné miesta pre našich spoluobčanov. Za akú cenu? Za tú cenu, že 80% ziskov vytvorených na Slovensku odchádza mimo hranice tejto krajiny a náš občan z toho nemá ani cent. Navyše tieto podniky vďaka pravicovej vláde majú 5-ročné i viacročné daňové prázdniny. Neplatia do tejto štátnej kasy ani cent. Ja sa opýtam, je to spravodlivé voči našim slovenským drobným a stredným podnikateľom? Určite nie. Prečo nie sú peniaze v zdravotníctve, v školstve? No pretože tento štát nemá z čoho financovať. Celú sociálnu sféru, zdravotníctvo, dôchodky a tak ďalej a tak ďalej. Komunisti majú riešenie. A ja sa nehanbím povedať, že tým riešením je, a je to nevyhnutné, vážení priatelia, obnova